sveta čelia týmu, ktorý v riadnom hracom čase na tomto šampionáte neprehral. Werdarsson, jeden z 12 hráčov, ktorí majú napokon Švedi k dispozícii. Zenhajl, aj to strela, ktorá končí v sieti. Na vrchu kruhu, nepokrytý Kanaďania, aj keď boli dvaja, traja možno okolo neho. Švedský blok a dopredu môže z William Nylander proti Dridgerovi. Nylander dáva gól! Puk. Áno, puk sa odrazil k Nylanderovi, ale Švedi sú vo veľmi dobrom postavení v rámci svojho obranného tvaru. A dvaja proti dvom. Bengtsson, Friberg. Fribergová žrtka! A už táto situácia dvoch proti dvom, kedy to Bengtsson s Fribergom zahrali veľmi dobre, lebo si rozhodil. Výborne triafal, ale chýbali centimetre Gustafsson. Nastrelenia teč! Je to 3-0! Zraniaci tvar tých dvoch kanadských obrancov. Volala po gole, ale potom jednoduchá situácia. Ale hokejka... Barzal. Krásna kombinácia, ale istý Linus Ullmark. Ullmark tú strelu čakal. Predsa len bola to pozícia, z ktorej sa dá skórovať. Cousins, ešte Pedersen. Ullmark pred brankoviskom kročí aj túto. Vytvorili si presne také pozície, do akých budú musieť chodiť aj po zvyšok tohto zápasu. Nylander sa zmocnil puku, lenže prichádza Oňa. Cousins môže skórovať. Ullmark ho opäť vychytal. Potom ho aj stratil. Áno. Tu Cousins mal dostatok času. Ukážu sformovať svoju obranu Graves. Teraz Tejč, aj to gol, ktorý dáva Comto a zrejme... Jednoduchého riešenia. Puk na modrú čiaru, hráč pred bránkou. Ďalší, ktorý tam korčloval. Dáva na Cousinsa. Cousins naspäť Chabotovi, Dubois na krydle, môže vystreliť a dáva gól! Minút. Pri tejto hre 6 proti 4. A jedna tá prihrávka na strelu z prvej už musela predsa ísť. Barzal. Obtáča sa backendové nastrelenie a Kanada dala gól! Jednoducho hokej je taký, pokiaľ prestanete hrať alebo začnete robiť chyby. Teraz rozhodnúť. Dubois, Barzal. Prihrávka, gól! Rýchlo využitá presilová hra. Ullmark bol úplne mimo svoje...